1. septembra si každoročne pripomíname významnú udalosť v novodobých dejinách nášho štátu – prijatie Ústavy Slovenskej republiky. Pri príležitosti 25. výročia sa konalo na Veternom mlyne slávnostné podujatie. Spolu s desiatkami návštevníkov a predstaviteľmi mesta Holíč zavítali na oslavy ako hostia predseda Trnavského samosprávneho kraja Tibor Mikuš, zástupca starostu partnerského mesta Hodonín Ladislav Ambrozek, poslanec Trnavského samosprávneho kraja Ján Kovár a Peter Gulíšek. Primátor i župan v príhovoroch pripomenuli vznik a význam najdôležitejšieho zákona suverénneho nezávislého štátu, ktorým je aj Ústava Slovenskej republiky, prijatá 1. septembra 1992 poslancami vtedajšej Slovenskej národnej rady. Ústava spolu so Svetou Bibliou sú najdôležitejšie knihy v dejinách nášho národa. Než v tom 92. roku, 1. septembra, táto ústava vznikla, predbiehal jej minimálne 200-ročia tuhý boj o slovenskú svojprávnosť, o slovenskú štátnosť a o slovenskú svojbytnosť. A dodnes nám slúži ako základný dokument zákonov a občianskych a ľudských práv. Po príhovoroch vyvrcholil oficiálny program slávnostným zapálením vatry ústavy, sprevádzaným hymnickou piesňou Kto za pravdu horí. Tradičného aktu sa spoločne ujali predstavitelia mesta a štvorica ich hostí. Organizátori ponúkli návštevníkom občerstvenie a najmä tých najmenších potešili príležitosťou opiec si obľúbené špekáčiky. Až do večerných hodín sa o dobrú náladu postarala hudobná skupina Sapa.